Ahoj, dnes tu máme diaľničný test spotreby. Uvidíme, aký bude dojazd a spotreba. Pôjdeme po diaľnici 130 km rýchlosťou. K dispozícii tu máme úplne novú voňavúčku Hyundai Kona Electric Plus s kapacitou akumulátora 64 kWh využiteľnej energie. Po pravej strane mám Volkswagen ID.3 Performance s výkonom 204 koní. Mimochodom, výkon je rovnaký aj na kone, má cez 200 koní. A Volkswagen má k dispozícii 58 kWh akumulátor, takisto sa jedná o využiteľnú kapacitu. Odchádzame z Novej Dubnice, ideme do Liptovského Mikuláša, na diaľnici budeme udržovať konštantne rýchlosť 130 km za hodinu. ID.3 ukazuje, že je nabitá na 96%, ale reálne som ho odpájal s tým, že mala 95%. Pri hodnote 96% ukazuje dojazd 320 km, pokiaľ nie je zapnuté kúrenie. V momente, ako sa kúrenie zapne, sa dojazd zníži. Kona ukazuje veľmi zaujímavé hodnoty. Akumulátor nabitý na 95% a dojazd až 362 km. Jazda v tejto chvíli začína a pozrite sa na tú zvláštnu anomáliu. Nabíjačka mi ukazovala, že som nabitý na 95% a počas toho, jak mi to ukazovalo, že mám 95%, som stopol nabíjanie. Potom auto ukazovalo, že malo 96% a teraz samé na slniečku ukazuje, ja neviem, či to spravilo to slnko, alebo čo presne spôsobilo to, že mi to ukazuje 97%, ale same to vystúpalo a pridalo si to ďalšie percento. Zo svojich skúseností môžem povedať, že to, s týmto sa úplne nestretávam, ale stať sa to môže. Stane sa to aj na mojom aute, že je odstavené a dodatočne preráta kapacitu akumulátora a naozaj tam môžu vyskočiť čísla, kde sa najviac, čo som zaznamenal na svojom aute, tak mi pridalo počas toho, ako bolo odstavené, tak mi pridalo, myslím, že až skoro 20 km, čo som bol naozaj zaskočený, lebo to bolo naozaj dosť veľa. Tak sme na diaľnici, ja už mám 92%, máme za sebou od posledného nabíjania 13 km, priemerná spotreba je zatiaľ 23,7 kWh na 100 km. Priemerná rýchlosť mi postupne stúpa, tam mám 96 km za hodinu, 91% a dojazd sa upravil na 283 km. Do navigácie som zadal Liptovský Mikuláš, do cieľa mi to ukazuje ešte 130 km. 23 km máme za sebou, dojazd ešte 267. V tejto chvíli ideme cez Žilinu, mám za sebou 62 km po diaľnici, priemerná rýchlosť 113 km za hodinu a priemerná spotreba vyšla 22,3 kWh na 100 km. Zaujímavosťou je, že je tam drobná odchýlka v rýchlosti. Hyundai Kona má nastavenú rýchlosť 130 km za hodinu, ja takisto, ale tým, že si držím od neho presný odstup na základe adaptívneho tempomatu a asistentu držania pruhov, tak mi udržiava rýchlosť 128 km za hodinu. Čiže z tohto vychádzam, že Volkswagen ukazuje rýchlosť o mnoho presnejšie ako Hyundai. Čiže napríklad aj čo sa týka maximálnej rýchlosti, tak ID.3 uvádza rýchlosť 160 km za hodinu a úplne maximum, čo sa mi s ním podarilo dostať, bolo 164 km za hodinu podľa vlastne merača či tachometra. Čo znamená, že ak idete 164, pravdepodobne v tej chvíli idete reálne 160 km za hodinu. V
tejto chvíli máme po pravej strane Vrútky, tam neďaleko je Martin, pohybujeme sa opäť po diaľnici. Ja mám od nabíjania najazdených 90 km, spotrebu 21 kWh na 100 km, priemerná rýchlosť 101 km za hodinu. Mám ešte 63% a dojazd mi ukazuje 191 km. Už prichádzame k rýchlo nabíjačke, sme v Liptovskom Mikuláši. Prešli sme vzdialenosť 151 km, priemerná spotreba vyšla 19,8 kWh na 100 km a priemerná rýchlosť 92 km za hodinu. Je to žiaľ spôsobené tým, že od Trenčína nie je stále diaľnica až po Liptovský Mikuláš, je to tam žiaľ prerušované bežnými cestami a tým pádom je tá priemerná rýchlosť podstatne nižšia. Osobne som naozaj veľmi zvedavý, aké čísla dosiahla Kona, pretože vôbec neviem, neinformoval ma šofér. A čo sa týka dojazdu, tak mi ostalo 127 km. A čo sa týka percent, tak mám ešte 41%. Som veľmi príjemne prekvapený. Hyundai Kona má ešte 53%, dojazd 194 km a priemerná spotreba 18,7 kWh na 100 km.